Volám sa Beata Sárazová, už 15 rokov pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie. Toto je rodinný dom v obci Branč v pôvodnom stave. Na konci ulice máme zastávku MHD a neďaleko nie je škola, škôlka, potraviny, pošta a obecný úrad. Len 14 km od Nitry si môžete zaobstarať bývanie za priaznivú cenu. Môžete si dopriať veľkolepý rodinný dom, rodinnú pohodu alebo aj podnikanie v jednom. Poďte sa na to pozrieť, vitajte. Samotný dom je priestranný, dvojposchodový s pivnicou. Každý z jeho budúcich obyvateľov si tu nájde dostatok súkromia, ako aj spoločnú miestnosť na rodinné stretávanie. Dom ponúka možnosť modernizácie podľa predstav budúcich majiteľov. V nedalekej Nitre si môžete dopriať športovno-kultúrne podujatia, reštaurácie, kultúrne pamiatky a v okolitých obciach cyklotrasy, štrkoviská a výbornú čokoládu. V blízkosti sa nachádza rekreačná oblasť Polný Kesov, termálne kúpalisko. Zavolajte mi, ja vám ho rada predstavím.